Spolu s nimi ste už zažili všeličo. Tvoje stávkovanie, bol si vo väzení, postrelili ťa a to dieťa, nemyslíš, že by to chcelo zmenu? Ale posledný prípad im ukáže, pokiaľ ide niekto po mojej rodine, budem ho naháňať sám, že najdôležitejšia je rodina. Čakáme to malé a budeme žiť šťastne. Kosti v nedeľu o 20:10 na Wow.